Zdravím vás pri sledovaní tohto videa. V tomto videu si ukážeme jeden zdroj z kveletky, ktorý mi poslal zákazník, nakoľko televízor je 65 palcový a podľa jeho slov si nevedel predstaviť, ako ho doniesť na servis. Takže televízor rozobral a doniesol mi z neho zdroj, nakoľko vopred mi povedal, že ak ho dá do zásuvky, tak stále mu vyhodí istič po jeho poistky. Keď sa pozrieme na konštrukciu tohto zdroja, je to, by som povedal, pekne výkonový pulzný zdroj. Keď vidíme aj jeho model, tabuľku s hodnotami, pri 22 V má 14,5 A. No, dosť, to je hodne. Vidíme tu aj tento model. Keď sme si zobrali merák, najjednoduchšie, aký som mal po ruke, hop, tak pozrieme sa, kde sa pozrieme? Pozrieme sa, no síce ideme odzadu, ale čo by nie. Máme jedna poistka je dobrá. Hlavná poistka, táto je hlavná, napájania je dobrá. Čiže tuto je napájanie. Napájanie, ďalej ide k mostíku, mostík, kondenzátory a vstupné MOSFETy. Čiže ja už som si tu niečo aj poznačil, ako vidíte, lebo už niečo som aj meral, aby som vás zbytočne nezdržoval. No a došiel som do bodu tohto. Takto tu máme jeden, druhý, ale keď ideme od napájania, v podstate, kde to máme? Dobre. Keď ideme od napájania, dostaneme sa až ku vstupným MOSFETom. Ako som meral vstupné MOSFETy, tak som naďabil na chybu. Nášho kamaráta zdroja. Ajajaj. No. Zajímavé, že poistky vydržali a vstupné MOSFETy sú, tak povediac, v prdeli. Keď sme si pozreli, čo sú to za MOSFETy, tak obe sú to MOSFETy MMF60R 190Q a to je nejakých 600 V a 20 A MOSFET. No, ten bežne asi v šuflíku nemám. Sú to N MOSFETy. Keď si pozrieme ich vloženie, kde sú, tuto, to sú tieto MOSFETy. No, samozrejme kopec silikónu, Cyrite, takže z našeho hľadiska vymeníme MOSFETy.